Zdravíme všetkých divákov webnow. Dneska si budeme hovoriť o našej novej veci. Máme teda novinku a je to teda apka v rámci teda klientskej zóny VEMu. S tým, že teda vítam kolegu ako zvyčajne Nora Gálika. Dobrý deň, zdravím vás. Moje meno je Peter Štadler. S tým, že ideme sa trošku porozprávať o tom vlastne, že čo táto apka vlastne bude ponúkať, poskytovať a umožňovať. A s tým, že pochopiteľne potom následne klienti sa s ňou oboznámia, takže budú nám vedieť dávať nejakým spôsobom aj spätnú väzbu. Takže poďme si čo to povedať. Máme apku, čo táto apka vlastne umožňuje a čo prináša. Tak presne ako si spomenul, v zásade to rozhranie tej klientskej zóny už nejaké obdobie v zásade klienti využívajú. Rozhodli sme sa po roku, sa mi zdá, vyvinúť pochopiteľne aj mobilnú apku, keďže dnes je to trendy. V zásade mobilná aplikácia viac menej kopíruje tie funkcionality klientskej zóny, to znamená prehľad o investíciách klienta, všetky transakcie, ktoré sa jednoducho realizujú na klientských portfóliách a samozrejme aj nejaký detail svojho profilu alebo žiadosti, ktoré klienti zadávajú svojim sprostredkovateľom. No, táto aplikácia pre klientov ešte viac zjednoduší akýkoľvek kontakt s VEMom. To znamená, až si aj klienti zadajú žiadosť o odpredaj alebo výber finančných prostriedkov, tak tieto žiadosti budú môcť vo milej aplikácii podpisovať. Možno by som uviedol, že mobilná aplikácia bude spustená v horizonte do 3 týždňov. Bude dostupná v prvom kroku na iPhony, čiže na iOS, a následne bude dostupná aj na Google Play Store pre Androidy v horizonte 1 mesiaca, dajme tomu. Musím povedať, že samozrejme podľa toho v závislosti, kto pozerá toto videjko, tak dneska je 13. augusta, čiže v rámci tohto teda, aby ste si vedeli plus minus povedať, že niekde povedzme, že začíname v septembri, A čo všetko vlastne budú klienti v zásade v tejto klientskej zóne vidieť? Lebo je dôležité povedať, že klientská zóna v zásade je pasívna, to znamená, nejedná sa o nejakú teda tradingovú alebo investičnú apku, jedná sa naozaj o klientskú zónu. Pochopiteľne, že samozrejme nejaké prvky toho, možnosti toho nádychu zadávania pokynov a investovania to tam bude mať, a to je pochopiteľne hlavne cez teda komisionárskú zmluvu, ktorú teda samozrejme máme v dispozícii pre našich klientov okrem riadeného portfólia, ale teda čo ten daný klient v podstate v tej appke bude vidieť. Hej? Možno, že toto trošku opíšme, aby tiež vedeli. A je to samozrejme naozaj, že copy-paste toho, že čo ponúka klientská zóna, ale možno im povedzme, aby vedeli. V zásade, ako som už načítal, ten prehľad investícií, to znamená, klient uvidí všetky svoje stratégie, ktoré vo VEMe má. Následne, keď si otvorí tú stratégiu, vidí výkonnosť detailnú danej stratégii, vidí jednotlivé cenné papiere, ktoré sú v danej stratégii nakúpené. Zároveň opäť aj detail toho cenného papiera si klient vie otvoriť. Výpočet výkonnosti za akékoľvek obdobie, ako si zvolí, v zásade niečo na štýl, na čo sú už klienti zvyknutí v klientskej zóne, kde si vyberie obdobie a vidí svoju výkonnosť. No a vravím, najdôležitejšie, byť schopný jednoducho podpisovať tie žiadosti kdekoľvek, kde ten klient je. Našou predstavou, akože nie je to ešte v prvej verzii implementované, ale našou predstavou potom je, aby tá mobilná aplikácia slúžila ako nejaký dvojfaktorový nástroj potom na overovanie a prihlasovanie či už do tej klientskej zóny, alebo aj podpisovanie tých žiadostí, pretože druhý krok po spustení tej aplikácie bude nasledovať samozrejme jej ďalší vývoj. A jednou z tých funkcionalít, ktoré budú doplnené neskôr, bude podpisovanie napríklad cez tvárovú biometriu alebo cez otlačok prsta, čiže klienti už nebudú musieť pracovať s tými SMS-kovými kódmi, ktoré im dnes chodia. No, toto je asi dôležité, že snažíme sa fakt, aby sme robili tie pokroky a progres boli plne čo najviac user-friendly a plne digitalizovaný. To je veľmi dôležitá vec. Takže aj vývojom alebo spustením tejto appky sa v zásade stále bude pokračovať na ďalších veciach a novinkách, takže nič sa nekončí. Čo teda by som možno aj premostil nejakým spôsobom aj na to, že vďaka teda tomu, že máme ITčko tzv. In-house, tak sme veľmi schopní a veľmi flexibilní a zároveň teda sme urobili nejakým spôsobom taký spin-off práve s tebou, Noro. Možno to povieme trošku teda aj našim divákom alebo partnerom alebo teda klientom, čo je veľmi skvelé, že máme teda možnosť aj s týmto spin-offom teda aj rozšíriť ten biznis ďalej.
a v tomto prípade teda robiť možno aj iné veci z pohľadu teda externých nejakých partnerstiev a teda dopytov, ktoré teda prichádzajú. Možno toto nám trošku aj popíš, že čo tento spin-off a teda spoločnosť Acute, ktorá je teda za týmto celým, že čo poskytujete, čo by ste mohli teda nejako ďalej vytvárať a že nie sú to len teda tie VEM riešenia, ktoré máme my. Tak, samozrejme, ako ja to stále teraz hovorím, že jedným z našich najväčších klientov je VEM, je naša firma. V zásade, čiže zastrešujeme v prvom rade všetky VEM systémy, či už sú to tie core systémy, kde pracuje back office alebo middle office. Zastrešujeme vývoj nových funkcionalít, ako je napríklad teraz mobilná aplikácia, alebo nedávno si pamätáme spustenie Flipu, čo sme tu sedeli, neviem, 2-3 mesiace nazad. Čiže to robí jeden tým všetko. No a medzi tým stále vývoj klientskej zóny, vývoj partnerskej zóny, vývoj online onboardingu a akékoľvek custom implementácie pre klientov. No a popri VEM sa samozrejme venujeme aj iným zákazkám, ako si spomenul, že jednoducho naše služby toho vývoja systémov na mieru marketujeme pod spoločnosťou Acute, ako si vravel. Vyvíjame mobilné aplikácie na mieru, vyvíjame desktopové aplikácie alebo webové. Venujeme sa aj vývoju alebo návrhu aplikácií, ako budú vyzerať, tomu user experience a dizajnu. A potom tam máme aj takú malú časť, že konzultácie, kde už sme sa s tým stretli pri 2 klientoch, kde klienti spoločnosti majú svoj interný tým vývojárov, ale jednoducho narazili na problém, s ktorým si nevedia rady. Tak sme im pomohli ho vyriešiť v horizonte niekoľkých dní a oni fakt vraveli, a to máme feedback, že oni s tým bojovali, ich tým proste kóderov. A niekoľko mesiacov nevedeli si rady, bol to špecifická vec veľmi, tak som rád, že v prípade týchto 2 klientov sa nám podarilo im pomôcť. A čo sa týka tých ostatných zákaziek, mnohí si mysleli, že sa sústredíme iba na finančný sektor alebo investičný a nie je to vôbec tak, pretože... A to je logiku, hej? To je presne tak. Čiže až by sme sa mali pozrieť na tie iné aplikácie a softvery, ktoré vyvíjame, tak sú to z odvetvia personálna agentúra, energetika, teraz tam máme nejaké call centrum a podobne. Čiže rozsah veľmi, veľmi široký a vždy je to o tom, že jednoducho pre klientov prinášame tie riešenia šité na mieru. Tak ako pre VEM sme to urobili, hej, že vieme, čo potrebujeme z pohľadu tej dennej agendy a jednoducho sa to robí ad hoc, lebo tie krabicové riešenia sú na jednej strane super, ale na druhej strane mnohokrát tie spoločnosti využívajú veľmi, veľmi malú časť a potom to plátajú kadekde nejakými Excelmi, hej, a makrami. Poznáme to. A potom to nefunguje tak, ako by mohlo. Mňa toto samozrejme akože extrémne teší, čo je super, preto sme to tu aj otvorili, lebo táto možnosť nám prináša obrovskú flexibilitu a pochopiteľne, že byť veľmi aj dynamický, vedieť tie veci robiť rýchlo, vedieť ich robiť fakt šité na mieru. Takže v zásade táto synergia, môžeme ju trošku aj glorifikovať, ale je super, že takéto prepojenie proste jednoducho tu máme a myslím si, že vieme urobiť samozrejme teda takto spoločnými silami veľmi, veľmi dobrý progres. Tak. Čiže spätne k tomuto, naša apka teda bude onedlho v dispozícii, s tým, že teda budeme radi za akýkoľvek feedback od vás, od klientov, pochopiteľne, budeme na nej stále makať, budeme ju stále zlepšovať. A to znamená, že práve ten feedback, ktorý bude prichádzať od tých klientov z trhu alebo od našich ľudí, tak budeme sa snažiť zapracovávať a myslím si, že budeme ako keby len ďalej nadväzovať na to a teda samozrejme rozvíjať aj iné možnosti z pohľadu toho, ako implementovať celé to IT, digitalizáciu AI a podobne všetky tieto veci do našich produktov alebo služieb alebo čokoľvek. Takže určite áno. Ďakujeme pekne. Toľko k tomuto. Budeme sa tešiť teda na ďalší VEM Now s inou témou. Noro Gálik. Dovidenia. CTO spoločnosti aj VEM zároveň. Moje meno je Peter Štadler. Teším sa. Majte sa pekne. Dovidenia.